Aby bola záhrada zdravá. Pevne veríme, že niektorým z vás pomôžeme vyriešiť nejednú boľačku v záhrade. Treba zatočiť so škodcami. Koľko takýchto musíme zavesiť? Minimálne 6 kusov by chcelo vyvesiť. Pri biologickej ochrane vždy musíte mať veľmi presné načasovanie. Musíte byť precízni a vtedy to fakt funguje. Nová záhrada v nedeľu o 15:50 na Jojke.